Čaute. Vítajte pri mojom prvom dieli z hry Blood Moon. Budem aj z tejto hry natáčať. Tak. Vrhneme sa na to. Máme postavu. Neviem presne, čo sa tu robí. Zvuk. Zvuk si stieším. Tak. Sámek. To isté ako Minecraft. Sorry. Shakes. Dám toto. Zvuky. Radšej to vypnem. Syn slávy sa pozrieme, tu je. Takto. Ty koko. 638 level. Je to upír. Áno. Upír, pekné veci, pekné. Chcel by som vás poprosiť, že do hra Blood Moon, či by ma nepozval do klanu, aby zašlo nejako lepšie tie expy. Tak ďalej, aby mi pomohol čo aj ako. Kde treba ísť a tak ďalej. Sundali sme ho, dobre. Super, odmenu si dáme mozobrá zbraň. Skla zbraní. Super. To je nič. Neviem. Dajme si zámek. Čo tento dement chce? Správnu vojaku, čo chce tento? Musím sa to kúpiť. Pôjde to, nie je to, čo chce. To je nové zboží. Som ale kokot. Sorry na dodávky, ale čo už. Tak, kúpime si nejaké Nike tričko. Rukavice, aby nám nebola zima. Takú šatku na hlavu. To je, a tu už nemáme peniaze. Už by nemali. Hovorím, že nemáme peniaze. No tak. To je čo? Constables, to je trojka. Dajme toto. Tak, dobre. Dúfam, že už sa dá pekne tento pajko s paličkou. Stojí. Neviem čo. Čiže ako som spomínal, budem natáčať aj z Blood Moon. Dúfam, že sa vám bude páčiť, že to bude že sa vám to bude páčiť proste. Že bude sa dať vidieť výsledok. Budú nejaké lajky, odbery pribudnú, lebo tu má lajky a odbery ma veľmi potešia. Mám väčšiu motiváciu, pri tom má väčšiu chuť
natáčať pre vás. Pozriem, či natáčam, áno. OK. A zbraní. Žiadny perlu, nič. Inak možno budem natáčať aj zo ScoreStar, alebo nejako sa to volá, to je tá futbalová hra. Ale uvidím, zatiaľ mi Shakes a Blood Moon stačí. Skúšal som natáčať aj Minecraft, ale tam je to moc seká, tak radšej nie. Zatiaľ toto budem a v čase možno niečo, nejaká nová hra pribudne. Postup 2. Mohol som si vybrať medzi upírom, vlkodlakom a lovcom. Som si vybral upíra, neviem prečo. Upír, 2 najväčšie levely skoro. Nie preto, ale tak neviem. Len tak no. Dosť zaujímavé. Zbraň pekná. Takáto zbraňky by bola v Shakesy, tak klobúk. Už by tam mohli nejaké nové zbrane dať. Takže viem, že už budú dávať Halloween tie veci potom na Veľkú noc, na Vianoce, ale myslím tie zbrane, ktoré boli už od začiatku, napríklad gitara, tieto. Tie by tam mohli nechať, ale nejaké ešte nové zbrane by mohli dať. Veci to mi je docela, poviem pravdu, jedno, tie zbrane. Tieto demonický portál, čo dali, tak to je v pohode. Sa mi zapáčilo, niektorí youtuberi hovorili, že je v pohode, ale niektorí, že o ničom to je, že mohli dať niečo iné, ale tak počasie dajú niečo lepšie. Tak. Dobre, tak. Máme odmenu, dostali sme, super. Postava na seba. Úroveň 2, no lagy, to sa dá vidieť, pekne mi to laguje. S tým skúsim niečo urobiť. A dáme arénu. Porazili sme ho, super. Dobre, tak je to hra na Blood Moon na S2 CZ, tak keby ma pozval do klanu, by som bol veľmi vďačný. Možno by som aj zverejnil vo videu a pri ďalšom videjku sa uvidíme. Zatiaľ čaute.